Táto doba nepraje kultúre ani športu, no napriek tomu sa darí z času na čas zorganizovať aspoň nejakú aktivitu. Urobili tak aj na oddelení kultúry v Žarnovici a aj tento rok pripravili online fotografickú súťaž Zima v Žarnovici. Fotografie zapojené do troch kategórií sa nachádzali na Facebooku a za ne bolo možné hlasovať. S najvyšším počtom danej kategórie vždy vyhrala jedna fotografia. Tá fotografia bola na Facebooku pod vlastne iba názvom, anonymne, čiže naozaj hlasovalo sa len podľa vkusu. Do súťaže sa prihlásilo napokon 28 autorov so svojimi fotografiami. Išlo aj o študentov z iných miest a obcí. Podmienkou bola jedine fotka zachytávajúca zimu v Žarnovici. Som pozerala fotky nejaké fotografky a začala som fotiť a nejak ma to začalo baviť. Takže asi preto. Mám aj fotoaparát, lenže to sme boli na školskom výlete a tam som to ona fotila. Tak. V kategórii amatérska najkrajšia zimná fotografia najviac hlasov získala fotografia Márii Bartošovej s názvom Blízko neba. V kategórii najkrajšia zimná fotografia umelecká zvíťazil Michal Hús s fotografiou Zasnežená kalvária. A v kategórii Zima očami detí prvenstvo získala fotografia s názvom Výhľad z balkóna, ktorej autorkou je Sabrina Spagy. Svoju cenu tradične udelila aj viceprimátorka mesta Žarnovica a tej sa najviac páčila fotografia Alžbety Lesnej s názvom Zima na Podzámčí. To bolo z tohto roku, keď sme sa išli korčuľovať na Podzámsky rybník a celkom sa mi páčilo ten výhľad, tak som si to odfotila. Laická široká verejnosť ohodnotila fotografie tak, ako ohodnotila a víťazi si už len vo štvrtok po obede prišli prebrať do kultúrneho domu svoje ceny. Letné zimné fotosúťaže majú v Žarnovici už svoju tradíciu a snáď o rok sa podarí zorganizovať už klasickú amatérskú fotosúťaž. Ale oddelenie kultúry dovtedy má pripravené ešte iné zaujímavé podujatie už o 2 týždne. Najbližšie sa môžu tešiť občania na detskú fašiankovú veselicu, ktorá bude v kultúrnom dome. Môžu sem prísť deti, dospelí v maskách a najbližšie informácie budeme dávať vonku budúci týždeň, čiže verím, že sa tu vlastne stretneme a zabavíme.